Vítajte v Medovníčkove, v Medolandii, v Dolnej Krúpej. Objavte tisíce rozžiarených svetielok v Medovníčkoch, Ježibabku a Medovníčkový domček, uličku Šťastia, uličku Zalúbených a mnoho iného. Medovníčkovo je zážitok pre rodiny s deťmi, pre zalúbených, pre starších a vlastne pre všetkých. Sme tu pre vás od 15. novembra až do konca roka. Všetky informácie nájdete na medolandia.sk.